Ahojte, vítajte opäť na mojom kanáli, ja vás teda vítam pri dnešnom videu. V dnešnom videu sa budeme samozrejme líčiť ako inak a budeme robiť teda toto líčenie, také vianočné. Toto líčenie bude vytvorené teda hlavne s cenovo dostupnými produktami z drogérie a budú to značky Essence a Catrice. Ja sama mám veľmi rada takéto videá, kde sa to sústreďuje na nejakú jednu alebo treba z dve značky, ktoré sú hlavne takto dostupné v drogérii a hlavne teda značky Catrice a Essence sú veľmi dostupné a veľmi aj dobré. Takže preto som sa rozhodla urobiť takéto vianočné líčenie k štedrovečernému stolu práve týmito produktami. No a keďže sa teda blížia Vianoce a už sú vo vzduchu a je taký vianočný čas, tak som sa rozhodla, že vás teda aj ja obdarujem a že by som vás teda chcela obdarovať za to, že ste tu so mnou a že teda sledujete moje videá, takže v tomto videu sa bude aj súťažiť a na konci tohto videa vám poviem teda presné podmienky, čo musíte urobiť, aby ste sa teda do tejto súťaže zapojili. A teda bude sa súťažiť o túto krásnu, nádhernú, obrovskú paletku tieňov. Táto paletka obsahuje až 196 tieňov, takže naozaj už nebudete potrebovať asi žiadnu inú, keď túto vyhráte. Takže určite pozerajte ďalej a poďme teda rovno na to. Začínam podkladovou bázou a beriem si túto podkladovú bázu od značky Essence. Táto podkladová báza je hydratačná a obsahuje kokosovú vodu a kyselinu hyaluronovú. Takže tie vám práve dodajú tej pleti tú hydratáciu. Nanesiem si približne nejaké takéto množstvo. Veľmi mi vôňou pripomína nejaký opalovací krém alebo niečo také. No to som si možno trošku aj veľa dala, ale nevadí. A iba si ju takto pekne rozotriem. No teraz som riadne červená, jak mi je tu teplo a ešte som si tú pleť ako masírovala, ako som si rozotierala tú podkladovú bázu, ale nevadí. Inak teraz, jak sa začali už nosiť čiapky a šále, tak sa mi totálne vyhádzalo čelo od čiapky, brada od šálu, ako ho mám takto cez ústa, keď sa ideme prejsť alebo niečo, takže katastrofa, naozaj som takto zlú pleť už dávno nemala. Presúvame sa teda na make-up. Make-up budem používať tento takisto od Essence. V podstate celá pleťovka bude Essence okrem púdru, nakoľko púder od Essence nemám. No ale tento make-up som vám ja ukazovala už aj na Instagrame, na storkách, že som si ho kúpila vlastne kvôli tomu, lebo som ho chcela ovoniať, lebo som ho používala dávno. A vedela som, že veľmi pekne vonia, takže trošku ma sklamalo, že už tak pekne nevonia, že mu tú vôňu zobrali. No naopak, tak vonia tento korektor, ktorý som takisto skúšala prvýkrát. A takisto si ho budem dávať, ale teda poďme si najprv naniesť tento make-up. Make-up som si teda naniesla takto na hubku a idem s ním takto rovno na tvár. Zobrala som si ten úplne najsvetlejší odtieň, ktorý tam majú, a to je 08 Soft Vanilla. Myslím si, že mi takto celkom sedí, vlastne úplne, akurát, že on trošičku zoxiduje počase, takže to nevyzerá až tak úplne presne, ako to dobre sedí teraz. Tento make-up by som povedala, že je vhodnejší skôr pre takú mladšiu pleť, ktorá ešte nemá toľko vrások, pretože zalieza dosť a hlavne teda pod oči, takže tam sa snažím si ho veľmi ani nedávať, tam si dám už potom iba korektor. Musím ale povedať, že na to, že tento make-up stojí 4 eurá, tak je naozaj perfektný a aj celkom pekne kryje. Povedala by som, že má také stredné krytie, ale dá sa aj veľmi pekne navrstviť, pokiaľ máte nejaké nedokonalosti, ktoré by ste chceli zakryť. V tom, keď máte make-up, ktorý vám úplne perfektne nesedí odtieňovo, tak je samozrejme dobré ho rozotrieť aj na krk, aby ste to tak trochu prepojili, neskončiť túto, aby vám nebolo vidno potom samozrejme ten rozdiel. Presúvame sa teda na korektor a beriem si teda tento od Essence, je to Camouflage Matte Concealer a toto je odtieň 20 Light Ivory. Tento korektor mám prvýkrát, ešte som ho predtým nepoužívala nikdy. Už som ho teda skúšala a naozaj ma veľmi potešilo, že práve on má tú vôňu, na ktorú som bola zvyknutá pri tomto make-upe. A mne to strašne pripomína časy, keď som začala chodiť na strednú školu, keďže vtedy som používala ten make-up. A strašne sa mi tá vôňa páči, je jemnúčka a taká príjemná. A teda korektor si nanesiem klasicky, ako vždy takto, ako taký indiánik, a roztriem si ho a rozpracujem samozrejme hubkou.
Ako môžete vidieť, tak tento korektor naozaj nádherne kryje, úplne perfektne. Akože naozaj teraz už Essence má tak dobré tie produkty a za veľmi, veľmi dobré ceny, že sa podľa mňa vyrovnajú aj nejakým tým drahším produktom. No a teraz idem si samozrejme pleť zafixovať a na to použijem teda prvý produkt od Catrice a to je tento púder, ktorý už odo mňa veľmi dobre poznáte. Viem, že ho používam skoro v každom videu, ale ja ho naozaj milujem a používam ho stále, proste keď sa bežne líčim. Tento púder úplne najlepšie zafixuje hlavne tú oblasť pod očami a vyzerá to veľmi pekne a vydrží mi to tak hlavne pod tými očami, že sa mi to tam potom ten korektor nezlieva, takže ja ho naozaj veľmi rada používam a používam ho stále. Samozrejme aj krk si zafixujem, keďže aj tam som nanášala ten make-up, takže musím si to zafixovať aj tam. Teraz keď už mám teda hotovú celú pleťovku, tak si idem doplniť obočie a na to si beriem túto pomádku v takomto veľmi praktickom obale. Tuto hore máte štetček a tuto dole tú pomádku v takom malinkom kelímku. Ja zvyčajne keď používam tento produkt, tak používam pritom môj štetec, na ktorý som zvyknutá, ktorým si robím obočie, ale bohužiaľ ho teraz neviem nájsť a nechcem ho tu teraz hľadať, takže použijem tento, čo je vlastne k tomu. On je ináč celkom fajn, pretože je dosť tenký, takže sa s ním to obočie dá pekne vykresliť. No a robím to teda tak, že si naberiem odtiaľ tú pomádku a dám si ju takto na ruku, aby som si ju tak trošku rozpracovala a aby som si ten štetec otrela, pretože tam je toho teraz strašne veľa. A potom si to budem rovno naberať z tej ruky. Keď už mám teda to obočie takto doplnené v tej zadnej časti, tak už si nenaberám na ten štieček žiadny produkt a iba tými zvýškami, ktoré mi tam zostali, tak asi tak veľmi jemne doplním ten predok toho obočia. Teraz si takisto doplním aj druhé obočie a hneď som späť. Som späť teda aj s hotovým obočím a ja som si ho teda doplnila a ešte som si ho aj začistila pomocou štetčeka a korektoru a teraz si ho idem ešte zafixovať týmto gélikom od Essence. Dobre, môžeme sa teda presunúť na líčenie očí a ja som sa teda rozhodla, že dnes budem líčiť oči do takých červených rose gold odtieňov a dáme nude pery, keďže väčšinou sú tieto líčenia vianočné známe tým, že sú práve tie pery červené a nejaké oči trblietavé, tak my si to trošku otočíme, pretože ja som napríklad z tých, mne sa strašne páčia červené pery, sú nádherné, ale ja sa v nich veľmi necítim a už vôbec by som sa v nich necítila napríklad na Vianoce, pri tom štedrovečernom stole by som sa asi cítila tak moc striktne, tak by som sa nevedela uvoľniť. Takže som sa rozhodla, že práve zvýrazníme dnes tie oči a pery necháme úplne nude. Beriem si na to teda túto paletku od Catrice, toto je paletka 5 in Box, tento odtieň je 0,60 Vivid Burgundy Look. Má naozaj veľmi pekné také burgundy odtiene, tento je taký krásny vínovo-červený, tuto je nádherná rose gold farbička, ktorú budeme používať na pohyblivé viečko určite. No a môžeme ísť teda rovno na to. Ako prvé si teda beriem tento svetlučký ružový tieň a ten si nanesiem takto na celé pohyblivé viečko, ako taký základný prechodový odtieň. On je taký dosť svetlý, ale nevadí, takto. Takto ho iba rozprášime po celom tom viečku. Takto v tej paletke dosť tie tiene prášia, ale potom už na tom viečku to nie je také zlé. Každopádne myslím si, že tieto paletky sú naozaj veľmi dobré, majú v DM-ke viacero odtieňov, ja mám doma ešte jednu túto paletku a myslím, že za ten peniaz, to ja tuším 3-4 eurá, teraz som si nie istá, tak sú veľmi super, fakt čo sa týka pomer cena kvalita, tak sú úplne perfektné. Navyše to veľkosťou a tým zložením tých tieňov sú veľmi vhodné práve napríklad na cestovanie. Hodíte do kozmetickej taštičky jednu alebo dve tieto paletky a ste vybavené. Dobre, teda beriem si ďalej práve tú vínovú farbičku. Na to si zoberiem trošku menší blendovací štetec. Naberiem si ju teda a idem s ňou takto do záhybu. Toto líčenie chcem, aby bolo tak nejak akurát výrazné, nechcem ho ani veľmi výrazné a ani veľmi jemnučké,
a chcem, aby ho zvládol naozaj každý, aby bolo nositeľné pre každého, takže nebudeme robiť žiadne cut crease ani nič také. Tak to iba veľmi jednoducho rozblendujeme na tom viečku, potom na pohyblivé viečko príde tá krásna rose gold farbička a možno to ešte trošku stmavíme z kutika tou poslednou farbou, ktorá je najtmavšia. Tak teraz, keď už mám teda rozmondovaný ten základ na tých viečkách, tak si beriem tú rose gold farbičku a budem si ju nanášať takýmto plochým štecom. Ono, najlepšie sa takéto tiene ukazujú práve, ak ich nanášate prstom, ale ja keďže mám dlhé nechty, tak si na to viečko nedočiahnem úplne, že sa tam nezmestím s tým nechtom, takže ak nemáte nechty, tak určite vám odporúčam nanášať to práve prstami. Ak teda máte dlhé nechty ako ja, tak je dobré ten štetec pred tým nanášaním prestriekať fixačným sprejom a keď bude taký trošku navlhčený, tak sa vám takisto lepšie tam ten trblietavý tieník chytí a lepšie sa vám bude prenášať potom na to pohyblivé viečko. Ten tieník obsahuje trošku také trblietky, takže sa vám môže stať, že vám takto popadajú, ako sa to stalo aj mne, ale nevadí, zoberieme si takýto štetec, ktorým sme si dávali puder. Iba to takto jednoducho oprášime. Myslím si, že to vyzerá naozaj veľmi pekne na tých viečkách, ale ako som vravela, tak ešte budeme trošku stmavovať z toho vonkajšieho kutika, na to si teda zoberiem tento tmavý, taký tmavo-bordovo-hnedý otienik a takýto menší štetček. A tento sa snažím dávať iba naozaj do toho vonkajšieho kutika a tuto tak dole popri mihalniciach. Zoberiem si ešte aj túto vínovú farbičku a trošku to takto prepojím. Tak, naniesla som si tam tak na striedačku ten najtmavší a ten vínový. Teraz si beriem ešte ten štetec, ktorým som nanášala úplne na začiatku tú bledočku rúžovú farbu. A celé tie prechody takto rozblendujem, aby boli čo najjemnejšie a išli tak pekne dostratené. Teraz si beriem takýto ceruskový štetec a v podstate iba zopakujem to isté, čo na hornom viečku, tak na spodnom, okrem tej trblietavej farby. Dobre, to by sme teda mali hotové, aj horné, aj spodné viečka a teraz ešte samozrejme potrebujem niečo naniesť do vnútorného kútika a tam si zoberiem túto krásnu trblietavú bledučko rúžovú farbu. Tak a týmto je teda líčenie očí, čo sa týka očných tieňov, pre mňa hotové. Ak ste zvyknuté nosiť linku, tak si ju kľudne môžete dať. Ja linku až tak nenosím, naozaj si ju spravím len zriedka, takže teraz ju takisto používať nebudem a presúvam sa teda rovno na špirálu. Špirálu si beriem túto od Catrice, táto špirála je veľmi dobrá a mala by vám teda dodať hlavne objem. Ja som si ju teda kúpila hlavne preto, pretože ten štetček, teda tá kefka sa mi veľmi podobala na kefku, ktorú mala špirála od Maybelline. Taká one by one, dávam som niekde obrázok. Ja som ju veľmi rada používala a už ju prestali vyrábať už dávno. A táto kefka sa mi veľmi podobá na tú kefku, ktorú mala práve tá špirála. Takže idem si ju naniesť, ešte si mihalnice predtým samozrejme natočím, ako to robím vždy. A naniesem si teda špirálu a hneď som späť. Špirálu mám nanesenú, môžete vidieť, že naozaj spraví podľa mňa krásne mihalnice. Naniesla som si dve vrstvy. A teraz sa teda presunieme na pleťovku, aby sme ju dokončili a potom sa presunieme samozrejme na pery. No, ale teraz si beriem ako prvé bronzer, budem používať tento od Catrice. Tento bronzer som si veľmi, veľmi obľúbila, je naozaj perfektný. Bohužiaľ ho použijem aj preto, pretože žiadny iný nemám, ani od Catrice, ani od Essence, ale nevadí, pretože tento je podľa mňa veľmi super. Zoberiem si na to takýto skosený štetec a nanesiem si ho takto. Klasika, všade lícne kosti, čelo a brada. Bronzer mám teda nanesený a presúvame sa samozrejme na líčka a na to si beriem túto lícenku od značky Essence. Je to naozaj veľmi krásny odtieň a myslím, že sa nám perfektne hodí práve k tým očiam. Tieto lícenky sú naozaj super, sú perfektne pigmentované a takisto stoja pár korún. Naozaj vyzerajú veľmi pekne. Majú tuším ešte jeden odtieň, sa mi zdá, že majú dva tie odtiene, teraz som si nie istá, ale tak sa mi zdá, dám si takto trošku aj cez nos, som si veľmi obľúbila robiť takto cez nos tú lícenku trošku. No a na záver pleťovky samozrejme príde rozjasňovač a to tu mám tento od Catrice alebo potom tento od Essence. Vôbec neviem, ktorý použijem, tento je taký viac trblietavý, tento je taký jemnejší.
Asi si zoberiem tento jemnejší od Essence, mám ho bohužiaľ už taký rozpadnutý, ale je veľmi pekný, naozaj taký jemnučký. Ak nemáte radi také príliš tablitavé tie rozjasňovače, tak toto je skvelá voľba, úplne vám dodá veľmi jemnučký, iba taký pekný odlesk, nie sú tam žiadne tablietky ani nič také. Naniesiem si ho trošku aj pod obočie, aby sme to tam trošičku tak prejasnili. A môžeme sa konečne teda presunúť na pery. Na pery si beriem toto kombo od značky Catrice. Je to tento rúž a ceruzka v rovnakom odtieni. Je to naozaj veľmi pekná, taká studená hnedá farba. Veľmi sa mi páči, takže idem si najprv vykontúrovať pery a potom naniesť tento rúž. No takže naniesla som si ten rúž a teraz veľmi sa mi k tým očiam nehodí a k celkovému tomu looku podľa mňa moc neprispieva k dobru. Takže skúsim ešte iný, mám tu takýto tiež od Catrice, takže skúsim ich prehodiť. Toto je ten Cool Collagen a Plumping Lipstick a je to odtieň 203. Takže trošku možno niečo teplejšie by to chcelo, takže idem skúsiť toto. Hneď je to oveľa lepšie, takže určite teda tento rúž. Vyzerá to hneď krajšie a aj sa to k tomu celkom hodí, takže to som spokojná, mohla som ho teda použiť hneď, ale nevadí. Idem si ešte trošku vyžehliť vlasy, pretože ich mám teraz čerstvo umyté, takže sú také neupravené. A hneď som späť aj teda s celkovým dokončeným lookom a povieme si teda ešte niečo k tej súťaži. Dobre, takže som späť aj teda s vyžehlenými vlasmi. Toto je teda konečný ten look vlastne, ktorý sme teda v tomto videu vytvorili. Myslím, že sa celkom podaril. Ja si myslím, že toto je naozaj veľmi pekné a jednoduché vianočné líčenie. A myslím si, že aj ja siahnem práve po tomto, že toto bude takisto môj vianočný look a dúfam, že teda som inšpirovala aj niektoré z vás a takisto sa takto nejak alebo podobne nalíčite aj vy k štedrovečernému stolu. No a teda ešte sa presuňme k tomu, ako sa teda zapojiť do tej súťaže o túto krásnu veľkú paletku. No a teda budem samozrejme veľmi rada, ak budete môj kanál odoberať a napíšte mi teda nejaký komentár. Je úplne na vás, čo mi napíšete, môžete mi napísať nejako smajlíka, alebo trebárs, čo večeriate na štedrovečernú večeru, alebo mi napíšte, prečo ma radi sledujete, je to naozaj úplne na vás. Hoci akým komentárom sa zapájate teda do tejto súťaže a ešte mi teda nezabudnite v tom komentári nechať na vás nejaký kontakt, buď teda e-mail alebo Instagram, aby som vás vedela v prípade výhry kontaktovať. To by bolo teda z dnešného videa všetko, ja dúfam, že sa vám páčilo a ak teda áno, tak mi nezabudnite nechať like a odber, budem veľmi rada a vidíme sa teda pri ďalšom videu. Ahojte!